ľudia, dneska vítam u nového videa a dnes budeme hrať to, že hide and seek a vlastne budeme sa schovávať pred takým, kto nás bude naháňať. Ako vidíte, teraz hrajú jednu hru, kde som ja není. Niekedy som to už hral a teraz sa ten It bukol a chytil ju. Tak. Môže ísť ďalej a keď vlastne chytí on alebo ten dotyčný, ktorý bude It, tak vlastne on bude keď nás chytí všetkých, tak my prehráme, ale keď nechytí všetkých v časom, ktorý musí chytiť za nejaký čas. Keď to nestihne, ako vidíte, posledných 10 minút a to už nestihne, zostávajú mi 4 a vlastne už sa ani nemusí namáhať. A musíme to proste vyhrať. To je všetko. Môžeme si tu aj niekoho kupovať, nejakých typkov, ktorí... A vlastne majú tu aj sú tu nejakí typkovia, ktorí v šope sú takí, ktorí majú nejaké schopnosti. A vlastne tento že môže dávať niekam to lepidlo. A vlastne teraz losujú, nevedel som, akú máme mapu, ale teraz losujú, kto bude chytať. A bude to takáto týpkyňa. Takže môžeme ísť na to a ideme na to. Máme na to čas, aby sme sa schovali, takže ja idem rýchlo. Tak. A vlastne môžete tu zbierať aj takéto peniaze, vlastne kredity sa to volá. A oni ťa môžu aj niekedy niekam zaviesť. A napríklad tuto. Tu je takáto ona. Takže máme ešte 30 sekúnd na to, aby sme sa schovali. Ja už som to niekedy hrala, mám tu aj nejaké skrýše všelikde. A teda skryjem sa asi tuto medzi týmito plechovkami, alebo plechovkami. Najprv to musím vyliesť, tak ok. Dobre, a voľa, kde tuto sa mu schovám. Počkaj, no. Tu sa mu takto schovám. Takto. Tak, no, a tu by ma nemusel nájsť. Dobre, idem spektatovať Ita. Dobre, tu chytil prvého, tak to bola amatérska skrýša. Tu nikto nebol. Takže tak. Ide ďalej hľadať. Pozor, blíži sa ku nám. Ale ešte, že nešiel tam, kde sme my. Dobre, tuto asi bude určite hľadať, či tu volá kto není a musí tu volá kto byť. Vždycky v tomto je niekto. To by bolo fakt čudné, keby tu niekto nebol, ale nikto tu není. Takže je to dosť čudné. A je tam jeden týpek. Áno, a zabil ho. Preto vám hovorím, že vždycky je tam nejaký týpek a nikdy sa tam neschovávajte, lebo vždycky vás nájde tam. Môžete sa tam schovať, ale je pod jednou podmienkou, že mu vždycky utečte. To je všetko proste. Taká je podmienka proste. Neviem. Ja sa tam nikdy neschovám. A blíži sa ku nám, pozor. Toto sa mi moc nelúbi. Dobre, išiel preč od nás. Takže pohoda. Nemusel by nájsť, ale ešte má 2 minúty. Nemusel by nájsť. Má ešte 2 minúty, takže ide. Bude sa mu dosť asi zle hľadať, lebo ja som teda dosť dobre skrytý. No, o tomto som
vedel, ale tam som sa nechcel skryť, lebo tam vždycky volá, kto je. A tam na poličke mali jednu a tam je druhá. Tak toto sa mu moc nepodarilo asi skočiť, ale... Čo? No, dobre. Tak to som asi trošku zakrikol, ale... Aj tak nejde ku nám, takže my sme safe. No, skúsal to preskočiť, ale... Trošku sa mu to nepodarilo. Keď mám povedať pravdu. On sa to snaží preskočiť, lenže jemu nedochádza, že on to nemá ako preskočiť. Lebo on nemá taký doskok a teraz zistil, že tu má takéto niečo. Takže tie typky, ktoré tam sú, asi majú smolu. Alebo bola kam padli. A ona je hen tam hore vlastne, takže nemá šancu ju chytiť. Jedine, že by tam bola čo našiel. Takže... A našiel typkyňu, takže môže ísť ďalej. Snaží sa tam vyskočiť, lebo tam je jedna typkyňa, ale jemu to nejde stále. Nejde mu to proste. Nedá sa mu tam vyskočiť. A on nevie asi, že má 20 sekúnd posledných. Takže keď vyhráme túto hru, tak no už sme asi aj vyhrali, lebo už nemá šancu nás nájsť. Takže prvú hru sme vyhrali. A môžeme ísť na ďalšiu hru potom. 5, 4, 3, 2, 1. 4 ľudia nám jemu chýbali a vlastne to sme boli my medzi nimi. Vidíte, tam sme napísaní, takže dosť dobre sme si našli skríše. Tí 4, ktorí tam boli napísaní. A máme izbu. Tam, no neviem, tam asi, tam to bude také, že či, lebo tam je veľa skríš. A koľko ľudí poznám, tak veľa skríš, takže ak to dobre. Takže ideme sem, takto hore, alebo ja pôjdem takto na sedačku, pozri. Tak, ja pôjdem tuto dole, lebo ja tu mám takú jednu skríšu, o ktorej by on nemusel vedieť. Aspoň dúfam, že o nej nevie. Jedna sa tu volá, že Taylor Swift. Takto no, tento vankúš jedine. A tu je takýto teleport, takže toto je pre mňa také jediné, kde sa môžeme schovať. Keby vedel, kde sme, tak ľahko mu utečeme, že padneme, takže. Ale ja vždycky sem takto a začína hľadať. Dobre. Začína hľadať a on sa odpojil. Takže vyhrali sme zadarmo hru. Tak a bude toto. Dobre, mám tam dosť kríž, lenže to bude také, no, či nás nechytí, no. To bude, no, neviem. A ešte kto to bude, možno to budem ja. A ja tam poznám. Fakt som to ja. Ty kokos. Dobre, ideme hľadať chat. A ja tu mám takéhoto. Jaj, tak toho si dám. Back. Dobre, jeden typek tu stojí, takže no, už išiel. Aj Taylor Swift tu stojí. Dobre, a posledných
Jedna sa typkyňa nevie dostať preč. A jeden typek sa ani nepohol. Ešte 15 sekúnd. A tí dvoja typci, neviem. Päť, 4, 3, 2, 1. Dobre. Ahoj. Prvý dole. Druhý na dole. Easy. Skočiť. Dobre, idem sa pozrieť na takú jednu skrýšu. Tak. Dobre. Určite volá kto... No jasné, ja som to hovoril. Ja si zoberiem peňázky. Keď ich nikto nebere. Hop. Tuto je niekto. Tak. Není, toto ma dosť prekvapilo. Tak. Ideme ďalej. Je dosť možné, že to nedáme, lebo... A tu máme typka. Typek beží preč. Za chvíľku ho máme. A tu je jeden typek, dobre. To som ani nečakal. Tu je druhý typek, poď. Dobehni ho. Yes. Bum. Čiže budem mať viacej kreditov ako oni. A pre mňa dobre, pre nich nie. Tu volá kto není. Jej, tu volá kto je. Tam skočil. Boy. Ahoj, typeček. Dobre, posledných 4 a máme na to 2 minúty. Jeden je tam hore. Tam viem, ako sa dostaneme. Takže pohoda. A nevidím ďalších typkov. Veľmi pre nás zle. Neviem teraz, i týmto sa tam dostanem. Hopa. Ahoj, typeček. Jaj. Šimi, jaj, poď sem. Poď sem. Mám ťa. Dobre, ešte trhaj, ja prosím. Ja ich musím nájsť. Tam je jeden. Jak sa tam ale dostanem, ja som zabudol. Počkaj. Hop. Tu není nikto ako fakt. Ja tu niekoho potrebujem. Mám posledných 40 sekúnd. Toto je veľmi zlé. Nevšimajte si tie správy. Počkaj, poď, rýchlo. Poď, ja to stínem, poď. Joj. Ne. Počkaj. Ne, to nestíham. Ja som až teraz na to prišiel, že ja som mohol takto... Ne. Mne chýbali 3 hráči. Jaj. Dobre, takže ľudia, končíme a vidíme sa u ďalšieho videa. Napíšte do komentárov, daj like, odber a vidíme sa na ďalšom videu. A nezabudnite napísať do komentárov, čo budeme hrať ďalej. Čaute.